tak nalepili sme si skín, vysvetlili sme si, ako funguje skín a na čo je skín. Dneska si ideme nalepiť nanoplatínu, ktorá je proti nárazom a pádom, hej, je lepšia ako tvrdené sklo, má 7H tvrdosť, takže je tvrdšia a zároveň tenšia. Má 0,13 mm alebo 0,15 mm, záleží od toho, že akú si dáte. Tak poďme na to. Máme tu dneska tento telefón iPhone 12 zase. Ukážeme si, ako aj vyrežeme nanoplatínu, aj ako ju nalepíme, aj ako dáme dole staré tvrdené sklo, nakoľko je už rozbité, poškodené. Takže poďme na to. Vyrežeme si nanoplatínu kliknutím v aplikácii na cut. Reže nám nanoplatínu, takže telefón si môžeme dať bokom. Toto sme si dali vyrezať, takže toto tu nám reže. Počkáme, kým nám nareže, potom si poviem o tom viac. Teraz vidíte, presne zameralo a ide presne. Dali sme si case friendly, nakoľko to chceme mať z nárazu s dorným krytom. Tuto vidíte, ako je vyrezaná. Takže máme ju vyrezanú, odlepíme si ju z podložky. Dobre, tak poďme na to. Teraz si ju položíme na bok, odlepíme tvrdené sklo spolu, takže ako odlepiť staré tvrdené sklo, aby ste nepoškodili displej, aby ste nepoškrábali ten displej, hej, alebo aby ste nepoškodili samostatný displej, ak tam budete rýpať nejakou pinzetou, nejakou žiletkou, nožíkom a podobne, čo sa bohužiaľ stáva, tak presne vám to teraz ukážeme. Zoberiete nechet. Dôležité, aby ste mali nechet alebo nejakú plastovú vec, ktorou môžete ísť pod to dané sklo. Hej. Pomaličky si dávame dole tvrdené sklo. Vidíte, že ten vzduch nám vniká a odliepa sa tvrdené sklo. Tak, aby sme ho nepoškodili, aby sa nám nerozbilo, prípadne pozor na zrak. Najlepšie je mať okuliare pri takomto niečom. Takže pekne si odlepíme toto tvrdené sklo. Už to máme. Vidíte, tvrdené sklo je celé, neprasklo nám nič. Dáme ho na bok, tu je zlomené. By sa už čiapalo ďalej. Dáme ho sem na bok. No, teraz ak vidíte, ten displej vôbec nebol vyčistený, takže nedôkladne vyčistený, preto sa je to skôr začalo odlepať v niektorých rohoch. Takže si ho musíme dôkladne vyčistiť. Zoberieme si takýto inštalačný balíček, ktorý vlastne dostávate od nás v balení a ideme si nainštalovať túto nanoplatínu. Otvoríte si balíček, vyberete si z toho inštalačné veci a to je takéto niečo, alkoholová handrička, tu máte aj absorber prachu, toto by sme mali vybalené, takže toto je prázdne, toto je inštalačný balíček, handrička, mokrá handrička s alkoholom na vyčistenie displeja, táto je na dočistenie. A potom ešte pozbierať prebytočný prach, ak nejaký vám tam ostal, hej, to odhodíme. A teraz si zoberieme vlastne najprv mokrú handričku, vyčistíme si ten displej, potom prejdeme sucho a potom už naozaj len ten prebytočný prach. Takto musíme mať dôkladne vyčistený displej. Ak to budeme mať dôkladne vyčistené, tak potom plus vlastne v každom balení budete mať takúto stierku od nás, ktorou to budete inštalovať. Ideme teda vyčistiť ten displej, takže otvoríme si balenie, takto odtrhnete, vyberete si tú handričku, no môže byť aj takto, môžete si ju rozložiť, ako vám je lepšie, takže vyčistíme displej úplne dôkladne. Keď počuť takýto zvuk, tak to je veľmi dobré, lebo tým pádom viete, že šúchate po tom displeji a že to nie je len také povrchové. Hlavne ideme do tých krajov a rohov, lebo to býva najviac vždy špinavé. Handričku si vždy pokladáme na nejaké prostredie, kde nie je prach, takže nie, že ju hodíte na stôl, lebo ju možno ešte budete potrebovať. Teraz si zoberieme ten pôvodný sáčok, dáme si ju napríklad takto zatiaľ. Môžete si ju dať aj dnu, ak vám je lepšie. No, teraz zoberieme handričku a ideme pekným pohybom hore, dole po tom displeji. Ten displej musí byť dokonale čistý, žiadne prach a nečistoty tam nemôžu byť. Preto vlastne odporúčame to inštalovať u nás, ale ak chcete, je možnosť aj domácej inštalácie, nakoľko to nie je nič zložité, dá sa to, ale treba ísť podľa tejto inštruktáže. Takže jedna časť displeja a teraz ideme na druhú časť displeja. Prach je nás nepriateľ,
Takže na to si musíme dávať pozor. Na tom videu vlastne ani nemusí byť vidno, že sú tam nejaké mikro prachové častičky, ale ukazujeme vám to, ako by ste to mali robiť naozaj na 100% dobre. Tuto handričku si môžete položiť k tej mokrej, kľudne, nie je problém, aby tam nešiel na ňu zase prach, keď to budete mať len tak niekde položené. A teraz, ak nejaký prebytočný prach vidíte, tu je jedno zrnko, neviem, či to vidno na videu, ale je, tak ideme si odstrániť ten prach. Toto je vlastne absorber, vyslovene prachu, ktorý pozbiera ten prebytočný prach, ak nejaký sa na zariadení nenachádza. Toto si zase nalepíme naspäť, nakoľko to ešte môžeme využiť viacejkrát. Takže tak, teraz si ideme odlepiť pekne, krásne takúto nanoplatínu rezanú a ideme si ju odlepiť, takže týmto smerom sa odliepa. Takže takto, zohnete toto tu, jedna druhá strana, vidíte, už je odlepená, pekne, krásne, aby sa neporušila a je odlepená. Teraz vidíte, toto nám ostalo ako odpad, to zahodíte a teraz ešte raz držíte si platínu smerom dole, neotáčate ju, aby vám tam nešiel prach v žiadnom prípade, pozor na to. Každý si nájde ten spôsob iný, ak sa mu to lepšie inštaluje, keď to budete náhodou robiť aj niekomu blízkému v rodine, ak už to budete vedieť. Nie je to nič zložité, len treba to skúšať a naučíte sa to určite veľmi rýchlo, stačí nalepiť jednu, dve a už ďalšie budete lepiť, bude to v pohode. Pekne si prejdete celý displej a všade, aby nebolo ani zrnko prachu nikde, hej. Teraz, ak máme vlastne displej vyčistený, tak si zoberieme tú nanoplatínu a prirovnáme si ju k tomu displeju. Takže prirovnáme si, môžeme z telefónu točiť, takto, máme to prirovnané, zhruba si pozrieme, aby nám z každej strany, keď ju zatlačím, ona sa jemne prilepí, potiahnem prstom hore, potiahnem prstom dole a to je dôležité, aby ste z každej strany mali pár milimetrov, aby nešla na jednu stranu, na druhú stranu, dole, hore, proste z každej strany musí byť pár milimetrov, musí to byť viac menej takto presne, vidíte, nie je to nič zložité. A teraz vlastne nasleduje ďalší úkon a to je, že telefón zase otočíte. Najlepšie, ak máte doma niečo úplne tenučké, nejakú kartičku, tenkú plastovú, alebo prípadne nejakú žiletku, tak si nadvihnete takto krásne tú platínu. A teraz, ak ju inštalujete, tak musíte vidieť takto, že ste si ju potiahli k sebe a aj tu vlastne čistý ten displej musí byť, už ten prach, bordel, nič, hej. A teraz vlastne ťahovým spôsobom, smerom tam, ju nainštalujeme. Tak poďme na to. 3, 4 a ideme. No vidíte, úplne jednoducho, krásne, jedna strana už je. A teraz týmto istým spôsobom, hej, to urobíme aj naspäť. Otočíme si zase telefón, zase zoberieme tú žiletku alebo tenkú plastovú kartičku, ale podotýkam, veľmi tenká musí byť. Alebo niečo, čo môžete dať pod tú fóliu. Niekto to robí nechtom, my to robíme takto, nakoľko to je istota. Myslím si, že časom budeme aj takéto žiletky dávať do balenia, aby ste mali jednoduchšiu tú inštaláciu, čo najlepšie sa vám to robilo aj v domácich podmienkach. A teraz si ju potiahneme, zase vidíte, tuto musíte vidieť. Nemôže tam byť prach, bordel, nečistoty a zase urobíme ten ťahavý spôsob smerom na druhú stranu, takže tak, ideme 3, 4 a pomaličko na sebe vytláčať. Vidíte, takto, tak. No, teraz táto deliaca čiara, od ktorej sa to inštalovalo, čo je stredná čiara, musíte povytláčať tieto prebytočné bublinky. Oni nie sú pod tou platínou, ale oni sú pod tou fóliou, hej, ako sa vlastne ohýbala. Takže báť sa toho nemusíte, je to v pohode, vidíte, už tu nie je nič pomaly. Tá deliaca čiara je tam kvôli tomu, aby ste vy vedeli presne od stredu to inštalovať na tie kraje. Je to geniálne vymyslené, nakoľko tá fólia, ktorú ste teraz vytlačili, vám zbiera ten prebytočný prach. Takže týmto ťahom ona ju vlastne vyberá
spod platiny a toho displeja. Teraz vlastne takto si povytláčame tie kraje. Vidíte, už za chvíľku tam nič nebude. Dobre. A teraz, keď to máte nainštalované, tak kľudne, smelo do toho, nebojte sa, takýmto spôsobom z každej strany pochodíte po tých rohoch. Pozor, aby sa vám niekde nezadrelo a podobne. Takto do vonkajšej strany chodíte, hej. Pozor naozaj na tieto rohy, nech neurobíte toto, lebo ju poškodíte. Takže na to treba veľký pozor dávať a ináč je to v pohode. Tam nemáte čo pokaziť. Takže takto jednoducho si prejdeme po celej platine. Z každej strany naozaj, aby to bolo pekne prilnuté pri tom displeji. No a garantujeme vám, že platina vám vydrží rok až 2 podľa užívateľského používania, takže záleží od toho, ak to budete používať. Ale rok vám vydrží minimálne. Pri takých horších podmienkach, pádoch a podobne odporúčame k tomu samozrejme aj silikónový kryt. Tuto, ak vidíte, je pár milimetrov rozdiel a presne do tejto časti sadne kryt. To si ukážeme v ďalšom videu, keď si budeme ukazovať, že ako tam to sedí s krytom a prečo to je vlastne. Tuto nie je kryté, no to je kvôli tomu, to bolo case friendly, priateľské s krytom, hej. Takže keby ste dali hociaký kryt, mohlo by vám to tlačať, odliepať sa a podobne. Ak to budete mať takto, máte istotu, že sa vám to odliepať nebude. Špecifické podmienky nejaké nie sú. Ako to používať, proste nainštalujeme a idete, nosíte, môžete to nosiť kade tade, no neodporúčame samozrejme kľúče a kabelky. Keď už to budete mať v tej kabelke nejaké púzdierko zatváracie alebo niekde, kde nebudú kľúče, aby proste do tej platiny to nepodrazilo ten roh a neodliepalo sa vám to, hej. Hlavne dámy, pozor na to. A takisto neodporúčame zadné vrecká a lepiť to bez krytu, nakoľko tiež má to tendenciu sa dostávať pod to prach, takisto ako keď sklo nalepíte. A proste to sklo, keď budete len tak vsúvať do toho vrecka, stačí mikroprachová častica, že sa dostane pod to lepidlo, opticky číre a hneď vlastne sa vám bude odliepať. Takisto je to aj s týmto a so všetkým, čo sa lepí na telefóny. Toto je perfektné v tom, že ako môžete vidieť, neviem, či to bude vidno dobre na videu, tak tu máte tieto funkcionality. Anti-fingerprint, protiotlačkové, dobrá senzivita dotyku, perfektné náhry, nezadrháva vám palec a nič podobné, perfektne tenké 0,15 mm, 3D dotyk, takže nemá problém ani s otlačkami, s ničím ako tvrdené sklá čínske a podobne. A nanotechnológia, čo je najväčší plus. Hej. No, teraz by sme to mali nainštalované, myslím, že doladené do detailov. Ešte si môžete zobrať túto handričku a takto pochodiť pekne po týchto krajoch. Musí to byť hlavne dokonale nainštalované a už keď to budete mať dokonale nainštalované, už s tým nemáte žiaden problém. Máme rôzne platiny, máme anti-blue light, máme privacy screen protector, čo je anti-blue light je proti modernému svetlu, privacy screen protector je proti tomu, aby vám ľudia náhli a dali do telefónu. Potom máme matnú platinu proti otlačkom prsta a máme mnoho ďalších, takže je z čoho vyberať. Takisto robíme aj pre vás e-shop lensunstore.sk, tam si to budete môcť zakúpiť. No a teraz ideme na to. Takže takto pekne nechtom z boku, vložím to takto a nechtom jemne z boku to podlepíte a jemne budete ťahať. Ops. Môže sa vám stať toto, nič sa nedeje, ideme zase ten istý postup, takže zase nechtom z boku a jemne budeme ťahať. Výborne. Hej. No. Tu je tá inštalačná čiara v strede. Tá akože úplne zmizne, toho sa báť netreba. A keď aj na krajoch by ste niečo mali, tak takto jemne nechtom to viete povytláčať. Hej. To je v pohode. Ono má tú funkcionalitu, že aj tá deliaca čiara, ona zmizne 12 až 24 hodín po tej inštalácii, hej. Takže za chvíľku tam vlastne nič nebude a bude to krásne. Len to je prirodzená vlastnosť tej nanoplatiny. Nakoľko to nie je tvrdené sklo a videli ste, ak sa to lepí, je to úplne iná technológia, ináč vyvíjaná a ináč robená. Takže tak toto nejako je. No
ešte môžete prejsť handričkou a hotovo. Takže máme nainštalovanú nano platínu, ako vidíte. Je to nainštalované tak, ako som vám hovoril, takže tieto kraje sú vynechané, je to case friendly. Teraz si zapneme telefón. Zákazník má zrejme telefón vybitý, nevadí. Takže to si ukážeme pri ďalšom videu, že ak to vyzerá na zatknutom displeji. Tak zatiaľ sa majte, hoďte like, odber a vidíme sa pri ďalšom videi. Čaute.